krásne ráno, milí priatelia, ste zvyknutí, že v tomto štúdiu vždy sedia minimálne dvaja ľudia, ktorí kecajú o futbale, o tom ostrovnom, ale zabrdajú aj do iných sfér. Dnes som tu sám, pretože tých dôvodov je viac, všetko si samozrejme postupne vysvetlíme. Máme na všetko čas, keďže dnes sa tu budem cítiť ako taký stand-up komik. Boli sme tu niekedy štyria, po väčšine traja, zriedka kedy dvaja, dnes som tu premiérovo sám, ale tak verím, že nejak to spolu zvládneme. Musím dodržiavať aj nejaké základy, čo sa týka práce s kamerou, keďže dnes budem trošku interaktívnejší, budem sa pozerať na vás. Teraz poďme teda k tým dôvodom, prečo tu jednotliví páni nie sú, ktorí tu zvyčajne chodia. No, Julo s Muťom, tí boli včera v Senci. Muťo sa pravdepodobne zase ožral, tentokrát možno s reprezentantmi, no a Julo, to je jeho veľký parťak, tak ho teraz vyťahuje niekde z hotela Senec, ešte to sú takéže moje domnienky. Volal som Maťa Petra, ten vraj píše nejaký román zase pre Evitu, ktorá mu zaplatila v tomto prípade predtým, ako vydá samozrejme tú knihu. Bráňo Marky, fanúšikovia Liverpoolu a Manchester United, tí majú aktuálne poradu, pretože idú robiť spoločný podcast. Asi by som nemal prezrádzať veľa, ale ten podcast sa bude volať Dobre už bolo. Kto sem ešte chodí? Ešte Dano Feranec, ktorého poznáte pod pseudonymom Čo je, ten vraj varí na Orave segedinský gulaš. Toľko to ospravedlenky za jednotlivých pánov, poďme teda k meritu veci. Vo svete futbalu máme asociačný termín a to samozrejme znamená, že si trošičku oddychneme od toho klubizmu, budeme držať Slovákom palce v súboji s Portugalskom, ale samozrejme máme čo analyzovať, teda používam množné číslo, budem ja hovoriť to, čo mám na duši. Keď samozrejme do komentárov môžete napísať, že som nejaký dilino a že sa nevyznám, to mne samozrejme vždy poteší, pretože každý feedback je vždy veľmi dobrý. Na poslednú chvíľu som sa dozvedel teda, že tu budem sám z tých dôvodov, ktoré som povedal, tak som si stihol na toalete ráno pripraviť témy, ktoré by mohli byť súčasťou dnešného vydania. Hodí sa analyzovať štart do sezóny v Premier League. Na stránke theanalyst.com boli také zaujímavé veci ku každému klubu, aj štatisticky ladené. Napríklad aj to, že Arsenal má 10 bodov. V Lani na tom boli kanonieri lepšie, mali 12 bodov. Viete dobre, že prehrali prvý zápas až niekedy po 5. kole, takže pre kanonierov to dnes v súčasnosti nie je vôbec najlepší štart do Premier League sezóny. Máme tu Chelsinku. Julo, pozdravujem ťa. Koľko máte bodov? Že 4? No, čo to tu mám napísané pri vás? Iba v 92, 93 a 95, 96 ste mali menej bodov a vždy, keď ste mali menej bodov ako teraz, tak ste skončili až v druhej polovici tabuľky. O tom asi aktuálne nepochybuje nikto, že Chelsea v prvej polovici tabuľky nebude. Jedine, že by bola, a to potom Julo sa bude vystatovať niekedy v apríli, že ako krásne zvládli túto sezónu aj napriek mnohým turbulenciám. Liverpool rovnako ako Arsenal 10 bodov, viac mali The Reds iba v sezóne 19-20, keď skončili prvý, a v sezóne 18-19, keď z toho bola druhá priečka. V Lani mali mimochodom 10 bodov až po 8 odohratých zápasoch, takže sa vôbec nečudujeme, že napríklad taký Čo je veľmi, veľmi šťastný a že ten segedinský guláš mieša s obrovskou eufóriou v srdci. Jeho miláčikovia sú naozaj na tom zatiaľ veľmi dobré, čo ale samozrejme nemusí ešte absolútne nič znamenať. City, to si ide od začiatku svoju vlastnú súťaž, samozrejme ne všetky víťazstva boli nejak extra presvedčivé, ale City má 12 bodov z 12 možných, čo znamená 100% nosť. City je jedným z 26 tímov, ktoré majú po úvodných 4 zápasoch 12 bodov, a taká zaujímavosť štatistická, iba 8 z tých predchádzajúcich 25 tímov dokráčali nakoniec k titulu. Uvidíme, či to Guardiolovci ustoja, v každom prípade už od začiatku sezóny jasný marš za ďalším titulom a budeme mať o čom analyzovať, pretože City možno má už nejaké slabšie stránky a je ich možno viac ako v predchádzajúcich sezónach. Poďme ďalej, pokračujeme v tom futbalovom klubovom spektre anglickej Premier League. No a smerujeme za iným manchesterským klubom, a to je Manchester United, ktorý má, ako dobre viete, bodov presne 6. Čo znamená, že iba v sezóne 14-15 pod Van Gaalom boli na tom United horšie, vtedy získali iba 5 bodov. No a nakoniec Muťkov West Ham kladivári, posilnený masívnym víťazstvom v konferenčnej európskej lige,
10 bodov, maximálne presvedčivý štart do novej sezóny. A atakujú taký rekord svoj, dá sa povedať, iba v sezóne 99-2000 na tom boli kladivári lepšie. Tak samozrejme aj ďalším tímom sa dá venovať, ale tam sa to ešte len kryštalizuje, pretože pri takom Lutone či Sheffielde ešte po 4 kolách nemôžeme nič hovoriť, ale sú zatiaľ dosť katastrofálni tí obaja nováčikovia. Tak uvidíme, či sa stabilizujú a nejaké bodiky čakáme od Burnley takisto. No neviem, keď sme sa pred pár týždňami bavili s Muťom a s Matúšom v jednom podcaste, tak som vyslovil takú domnienku, že sa budú všetci traja zachraňovať a že môže sa stať, že všetci traja vypadnú. V lani sa všetci traja zachránili, tí, ktorí postúpili v Championship, teraz spokojne všetci traja môžu vypadnúť a podľa mňa tie úvodné kola len potvrdzujú toto tvrdenie, že môže byť správne. Čo som si pripravil ďalšie, sediať sa na toalete. Sú to také záležitosti, že transfery najdrahšie v Premier League, vypísal som si nejakých 10 a teraz poďme spolu odkrývať, že ako kvalitne to jednotlivým klubom vyšlo v súvislosti s anabázou tých daných hráčov. Najdrahší Enzo Fernandez v Chelsea stal 121 miliónov. Neviem, či sú jeho doterajšie výkony hodné tejto sumy, skôr si myslím, že ani veľmi nie. Grealish druhý, Manchester City, v sezóne 21-22 išiel za 117 miliónov do Manchesteru City. Dobre, Grealish akože bol pri tých nedávnych úspechoch, že sa podielal na víťazstve aj v Lige majstrov v minulej sezóne, ale nie som istý, že City by to nezaplatilo nejakým lacnejším hráčom a že by ten iný hráč nepodával možno aj kvalitnejšie výkony ako Grealish. Predsa len, keď za niekoho vysúdite toľko peňazí, tak čakáte, že bude oporou a to zatiaľ bývalý hráč Aston Villa ani zďaleka nie je, ale lídka má parádne a chľastať vie takisto ešte parádnejšie. Ďalej tu máme napríklad Rice, ten je tretí v poradí. Dobre, musím povedať, že Rice, Caicedo a Guardiol, tí majú ešte dosť času na hodnotenie, možno takto o rok sa dostanú k tejto sumarizácii, ale dnes ich nechajme na pokoji, pretože môžu naozaj ukazovať, čo je v nich. Pokračujeme ďalej. Obľúbenec nášho Julinka, Romelu Lukaku, ten stal Chelsea v roku 2021 cez 110 miliónov. Ako to dopadlo na Stamford Bridge, všetci dobre viete. Ja som ho komentoval cez víkend v AS Rím. Tam ešte nikdy predtým nebol a mám pocit, že už bol všade. Nevyzerá to zatiaľ dobre s vlkmi. Mourinho si od Lukaku a veľa sľubuje. Som zvedavý, ako sa mu bude dariť. Je tam Dybala v útoku, je tam Belotti. Tak by mu to možno mohlo sypať, predsa len Taliansko je asi jeho najobľúbenejšia destinácia. Ale ešte raz opakujem, čo predviedol z Chelsea, tak o tom tu už boli povedané veľké monológy, veľa vieda, asi to nestojí ani príliš za reč. Mám tu spomenutého Paula Pogbu, ten prišiel už v sezóne 16-17 do Manchester United za 105 miliónov. Tiež mal Poli celkom slušné obdobia, ale budeme asi spomínať na tú jeho anabázu na Old Trafford ako za menej vydarenú a 100 miliónov nehodnú. Ďalej tu máme ďalšie záležitosti, ktoré sa podarili kúpiť Manchesteru United. Antony, Maguire a Sancho, všetci traja dokopy cez 250 miliónov libier. Maguire, čo s ním, no čo už na ňo povedať. Sancho, ten teraz protestuje, má nejaké problémy dokonca s tréningovým procesom, ako hovoril Erik ten Hag. No a Antony, ten tiež dá sa povedať, že žiari mimo futbalových trávnikov, takže myslím si, že Manchester United si bude musieť dávať záležať viac v tých ďalších prestupových obdobiach, aby mal správnejšiu ruku. A ak by sme mali nájsť nejaké meno, ktoré išlo za viac ako, dajme tomu, 90 miliónov a chytilo sa šance nie za 90, za 80 a viac. Chytilo sa svoje šance, tak myslím si, že Virgil van Dijk, ktorý išiel za 85 mega v roku 2017 do Liverpoolu, tak to je možno tá posila, ktorá výkon mi odzrkadľuje aj tú finančnú hodnotu, za ktorú prestupoval. Ale to je samozrejme len taký môj subjektívny názor. Ešte tu mám vypísaných aj ďalších, nechcem povedať, že tragédov, ale jednoducho borcov, ktorým sa príliš tie očakávania nedarilo, či nedarí naplňať. Tam je to rozmedzie prestupové 50 až 80 miliónov. Pepe Arsenal, Mudrik Chelsea, Kukureja Chelsea, Mount Manchester United, Keita Liverpool, Ndombele Tottenham a Aller West Ham. To sú borci, ktorí išli za 50 a viac miliónov a veľa toho zatiaľ neukázali v rámci bojov v Premier League. Niektorí už koniec koncov šancu ukázať ani nemajú.
Toľko to ponor do Premier League. Úvodné 4 kola, niektoré kluby hrali iba 3 zápasy, ale ten úvod je za nami. Počas repre pauzy sa preskupia sily, zapracujú sa posily a bude to ešte nasledovanie veľmi, veľmi zaujímavé. Uvidíme, ako sa bude dariť všetkým hráčom vo fantasy. Muťo, ak som sa dobre pozeral ráno, sediac na toalete, bol na 6. priečke, takže naozaj kalap dole pred Muťovými výkonmi. Ja som nejaký 1100, ale to nie je zase zlá východisková pozícia. No, poďme teda do mojej obľúbenej Championship. Ako dobre viete, túto súťaž už niekoľko rokov komentujem, takže ak mám viesť monológ, tak veľmi rád sa budem dotýkať a maznať práve s touto súťažou. Pôjdeme tabuľkou smerom nahor, čo znamená, že začneme v Middlesbrough. Zatiaľ The Reds majú iba jeden jediný chudobný bodík a Michael Carrick má určite viac šedín, ako mal napríklad v mesiaci júl. Boro bolo považované za favoritov na postup, ale absolútne úvod sezóny nevychádza. To asi môžeme zaobaliť aj tým, že tie nové mená, ktoré prišli, sa príliš neaklimatizovali. Napríklad taký Latelat prišiel do ofenzívy s veľkou pompou, ale nie je z neho ani zďaleka, aspoň zatiaľ, náhrada za najlepšieho strelca minulé sezóny Čubu Agboma. V lani, keď som Boro komentoval, tak vždy som si hovoril, že super si musí dávať pozor na takých hráčov ako Cameron Archer či mladý Ramsey. Obaja sa vrátili do svojich materských klubov a myslím si, že na Riverside Stadium tie diery nezaplátali. Už v lete som hovoril, že Boro nebude také silné, ako bolo v lani, keď to bolo stroskotané v semifinále playoff. No, samozrejme, nechcem hovoriť, že Boro sa bude zachraňovať, ale odohrali už 5 zápasov, sú zatiaľ s bodom posledný a tie skúsenosti z rokov minulých hovoria, že aj favoriti, ktorí sa pália ohňom na začiatku, tak sa nie vždy dokážu vyhrabať z bahna. Vlani sa to napríklad West Bromu podarilo, ktorý nakoniec ešte atakoval playoff, ale je to rola veľmi náročná pre Michaela Carricka. No ak by Carrick skončil, tak myslím si, že tou ďalšou destináciou by mohol byť West Ham, ak David Moyes samozrejme zlyha v nejakej fáze tejto sezóny, pretože spojenie Carrick a West Ham aj v nadväznosti na históriu by mohlo celkom fungovať. Ďalej 23. priečka Sovy zo Sheffieldu, ktoré takisto získali príliš veľa nových hráčov, ešte si to celé sadá, ale zatiaľ to vôbec s verencom Siska Muñoza nejde. Takisto chudobný jeden jediný bodík, defenzíva veľmi, veľmi deravá. Myslím si, že máme veľkého ašpiranta na to, že bude vypadávať opäť do 3. ligy, čo pre klub z Hillsborough nebude dobrá správa. Labute zo Swansea, tie sa snažia vždy rozprestierať svoje také takticky zdatné krídelka, ale po odchode Russella Martina to nejde ani po takej hernej stránke. Swansea sa bude asi tiež počas sezóny trápiť. Chýbajú nejaké známe mená v ofenzíve, odišiel Joel Pirro do Leedsu a bude to asi znať na tej palebnej sile klubu z Walesu. Pokračujeme na 21. priečke, je zatiaľ Huddersfield, to je mužstvo Nila Warnocka, ktoré je poskladané z hráčov bez nejakých veľkých hviezdnych manierov, sú to všetko takí pracanti. A Neil Warnock je najvyšší manažer, ktorý už má po 70-ke veľký líšiak, veľmi rešpektovaná postava. Ak by ho aj vyhodili napríklad na Vianoce, tak jemu by to asi vôbec neprekážalo, pretože by určite tušil, že v marci sa niekto ozve, či už Championship alebo z League One, a dostane job, bude mať záchranársku misiu. Mimochodom, Neil Warnock, jedna z mojich obľúbených futbalových postav. Niekedy si môžeme dať k nemu trebárs špeciál na Toldovi, ale to je len taká odbočka. Na 20. priečke Rotherham, mlynári z Yorkshireu, sa v lani konečne zachránili, predtým mali 4 návštevy Championship a za každým zostúpili už po roku späť do 3. ligy. Mústve pôsobí Andre Green, ktorý bol ešte donedávna v Slovane. Hráva v posledných zápasoch aj v základnej zostave, čo môže svedčiť o tom, že Rotherham až takú brutálnu personálnu kvalitu nemá, ale hrá taký pre súpera nepríjemný fyzický futbal, takže myslím si, že Rotherham najmä doma bude veľmi silný, ale asi nebude chýbať v záchranárskom ťažení tiež. 19. priečka Cardiff, kde sa v lete po 15 rokoch vrátil starý známy Aaron Ramsey. Ten už dokázal dať pár gólikov. Cardiff má naopak na papieri najsilnejšie mužstvo. Možno od zostupu z Premier League, to bola nejaká sezóna, ak sa nemýlim, nejakých 18-19 ešte, keď tam boli naposledy Bluebirds. Majú celkom zaujímavé meno v ofenzíve Kanaďana Ugba, ktorý je tiež zatiaľ gólový, takže Cardiff by to mohol mať trošku pokojnejšie v tejto sezóne. Na top 10 asi nie, ale v zóne zostupu tiež nebudú.
futbalisti Cardiffu City. 18. priečka Watford, veľmi nečitateľné mužstvo, ktoré už vo svojom jadre nemá veľa hráčov, ktorí hrávali v Premier League v nedávnom období. Vo Watforde je to ako na hojdačke, mnohí bývalí hráči hovoria, že kabína dlhodobo vôbec nefunguje na Vicarage Road. Je tam teraz taký pracovitý manažer Valerien Ismail, ktorý vyznáva veľmi bojovný futbal založený na pressingu. To hral predtým z Barnsley, keď bol úspešný pred časom, ale mám pocit, že vo Watforde má trošku lenivejších hráčov, ktorí tie jeho kritériá si budú spĺňať veľmi náročne. V mužstve je aj Chakwetadze, ten nastúpil do všetkých 5 zápasoch, ale za každým z lavičky. Dvakrát som Watford komentoval a bolo badať na tých 20-30 minút, keď Chakwetadze hral, že môže mať problém trošku s fyzickou stránkou, strpla mi noha, ale to tiež nebudeme nejak odbáčať ďaleko. Queen's Park Rangers, tým, ktorý bol považovaný expertami pred začiatkom sezóny, bol považovaný za najväčšieho favorita na vypadnutie. Je tam taký rock'n'rollový manažer Gareth Ainsworth, dlhé vlasy, kožená bunda, hudba v srdci. Zatiaľ majú The Hoops 6 bodov, čo by asi brali po 5 kolách pred začiatkom sezóny. Musia ísť takto postupne, ak v zime nestratia Iliasa Chera a vhodne doplnia mužstvo, tak môžu byť veľmi, veľmi zaujímaví a možno sa nakoniec aj vyhnú záchranárskému ťaženiu. 16. priečka Stoke City, tým, ktorý som komentoval v minulom kole doma proti Prestonu a priznal sa, že ma hrnčiari poriadne sklamali. Získali nejakých 15 nových hráčov v lete, podobné číslo aj z klubu odišlo. A myslím si, že Alex Neil to bude mať extrémne náročné, aby si to sadlo čo najskôr. Stoke nemá že úplne že zlý vstup do sezóny, ale s Prestonom to bolo naozaj badať, že mužstvo je ešte nezladené. Je tam napríklad zaujímavý Portugalčan Vidigal, ktorý síce proti Laliam chýbal, ale stále veľa palebnej sily. Mimochodom v útoku hral proti Prestonu Wesley, to je bývalý útočník AS Trenčín, ktorý to skúšal už v rôznych končinách Európy aj sveta futbalového. Potrebuje reštart, ja mu budem držať palce, ale dosť ťarbavo hral v tom predchádzajúcom víkende. To je pritom donedávna ešte Premier League futbalista. 15-ka, môj obľúbený Leeds, nemal by som to takto hovoriť, ale Leedsu držím v boji o postup do Premier League palce. Leto extrémne náročné, možno najnáročnejšie za posledných 15-20 rokov, pretože sa menilo vedenie, viacerí hráči odišli, aj keď väčšina na hosťovanie do iných tímov. Na poslednú chvíľu sa to plátalo, aspoň aby bola kvantita na Ellen Road zachovaná. Prišiel Piro, prišli ďalšie dobré posily, myslím si, napríklad aj taký Glenn Kamara, ktorý dorazil z Glasgow Rangers, tomu by Championship mala sedieť. Len uvidíme, ako to budú brať tí praví srdciari, napríklad Wilfried Gnon, to talianský reprezentant, chcel odísť, nakoniec si to nevydúpal cez agenta, ale potrebuje si teda nájsť srdiečko fanúšikov späť. Leeds, myslím si, že nebude prvý ani druhý, ale že playoff by nejakým spôsobom uhrať mal. Veľmi dôležitá bude tá časť okolo Vianoc, aby to Leeds už mal pripravené, tak aby bol niekde na dosah, niekde okolo 7. 8. miesta a potom atakoval top 6. Coventry na 14. pozícii aktuálne. V lani mužstvo, ktoré bolo vo finále vo Wembley, nešťastne prehralo s Lutonom na penalty. A Mark Robbins stratil v lete Gustava Hammera a Viktora Gyökeresa. Prišli zaujímaví hráči, zatiaľ sa mi osobne veľmi páči pravý obranca Van Ewijk, ktorý dal cez víkend krásny priamy kop a z neho gól. Coventry, myslím si, že to tiež nebude také uhladené, ako bolo v lani, ale vyraďovačka by mohla Sky Blues výjsť. To je presne prototyp tímu, ktorý funguje dlhodobejšie, veľmi dobre. Boli zlé obdobia, ale Mark Robbins dostal dôveru vedenia a tá dôvera prináša tejto situácii ovocie. Coventry, veľmi sympatické mužstvo, určite sa oplatí sledovať tento tím. Blackburn Rovers, ten si udržal Jona Dala Thomasna na lavičke, napriek tomu, že bol o neho záujem. Blackburn neposilnil mužstvo nejak extrémne, ale má to vyskladané Jon Dahl Thomason celkom dobre. Na to, že on rotuje nejakých 13-14 hráčov väčšinou dookola tých istých, tak mu to stačí. Ben Brereton Diaz odišiel a to mužstvo sa nejakým spôsobom aj napriek tomu prezentovalo dobrými výkonmi v úvode. Nebola núdza o strelené góly. 6 v 5 zápasoch, to je na Blackburn ešte celkom dobré číslo. 12. je Millwall, Levy chcú hrať poctivý futbal, ešte poctivejší ako v lani, keď im uniklo playoff na poslednú chvíľu a v 46. kole si to spackali doma práve proti Blackburnu, takže ešte možno nejaká psychická deka aktuálne na Millwall leží.
ale myslím si, že aj Millwall patrí do tých, do okruhu tých tímov, ktoré sa zlepšujú rok čo rok a rozbalia to. Keď nie teraz, tak do roka, do dvoch môžu naozaj byť trebárs aj vo Wembley. West Bromwich Albion pod taktovkou Carlosa Corberana chce ísť takisto vyššie. Cez víkend veľké sklamanie, prehra s Huddersfieldom 1-2. West Bromwich takisto tým, ktorý nemá nejakú veľkú fluktuáciu hráčov. Corberan je tým známy, že má nejakých 13-14 hráčov, ktorým verí. Najväčšia hviezda mužstva John Swift sa strelecky rozbieha. Možno by mu to mohlo vychádzať aj naďalej takto. Vieme, aký bol produktívny v predminulej sezóne, keď ešte pôsobil v Readingu. No a West Brom, mám taký tušak, že uhra vyraďovačku v rámci tejto sezóny. Poďme teda do hornej polovice tabuľky. Plymouth, extrémne sympatický nováčik, ktorý hrá krásny futbal s Balim Mumbom, Morganom Whittakerom, ktorí prišli v lete natrvalo. To môže Plymouth rozbaľovať v ďalších sezónach. Nebude mať žiadne ťažkosti so záchranou, som si istý. Steven Schumacher to určite uhrá. Vpredu je gólový útočník Ryan Hardy, viacerí ďalší hráči, ktorí si vôbec prvú sezónu užívajú v Championship, sú za to vďační a podávajú dobré výkony. No a ideme teda ďalej. 9. priečka Sunderland. Neviem, či ste cez víkend na Premier Sport sledovali súboj Sunderland-Southampton. Skončilo to 5-0. 5. gól dal chalan, ktorý mal ešte na začiatku júna 15 rokov. Potom oslavil narodeniny, dostal sa do Ačka, dal už gól v ligovom pohári a teraz sa trafil pekným spôsobom po akcii Beneta. Zvyšoval na 5-0. Hovorím o Chrisovi Rigovi, ktorý zaplňa titulky, pretože mu asi bude patriť budúcnosť. V Sunderlande mimochodom je aj Job Bellingham, to je 17-ročný brácha Juda Bellinghama, takisto dáva góly, je dobrý v tom podhrotovom priestore. No a Sunderland nás naďalej zabáva krásnymi hrdými variáciami. Jacka Clarka určite musíte mať nasledovaného a Sunderlandu ja osobne aspoň držím palce, aby takisto uhral top 6. Prišla mi akurát výplatná páska, to nebudeme teda preberať nejakým spôsobom. Prejdeme do top 8, 8. pozícia Bristol City s Nigelom Pearsonom na lavičke. Mimochodom Nigel Pearson vyzerá ako nejaký seržant, ktorý je napríklad vo filme Čierny jastrab zestrelen. Viem si ho predstaviť v helikoptére v nejakej americkej uniforme, presne by sa mi tam hodil. No a jeho Robins hrajú veľmi bojovný futbal, ktorý robí problémy najmä na Ashton Gate Stadium súperom. Bristol, také typické mužstvo stredu tabuľky, nevýrazné, ale čakám, kedy to príde, kedy to City rozbalí a uhrá trebárs vyraďovačku, možno by to mohlo prísť už aj v tejto sezóne. 7. pozícia zatiaľ Svedci zo Southamptonu, ktorí utržili teda veľký debakel v Sunderlande pred repre pauzou. Russell Martin je nový manažér, ktorý prišiel nadviazať na prácu Ralfa Hasenhutla. Je to stratég, ktorý má rád držanie lopty, tým sa prezentoval predtým v Swansea aj v MK Dons. Ale zatiaľ so Southamptonom nie je až taký presvedčivý, ako by si možno situácia vyžadovala. Vieme, že aj na MK Dons, aj v Swansea mal dobré výkony. Žiadny veľký úspech ale neurobil, stále mladý, má pod 40-kou manažer. Southampton možno myslel trošku aj z dlhodobého hľadiska na tú budúcnosť tým jeho angažovaním. Ale myslím si, že si je sám tento bývalý stoper vedomý, že musí uhrať so Svedcami postup. Nebude to jednoduché bez Warda Prowsa, ktorý dával mužstvu srdce. 6. priečka zatiaľ Hull City, jeden z príjemných zjavov doterajšieho priebehu. Majiteľ Turek Iličali to vhodne doplňa, už niekoľko prestupových období, myslím, že nejaké 3 už je pri kormidle, tak za každým prichádzajú veľmi vhodní hráči do mužstva. Kvalitné výkony podáva napríklad turecký reprezentant Özcan Tufan v tejto sezóne, ktorý sa už blísol hetrikom. Hull asi v šestke nebude, ale robí to dobre a zaslúži si určite umiestnenie v pokojnom strede tabuľky. Ideme na 5. Norwich, ktorý vedie v tejto sezóne David Wagner, ten aj napriek neúspechu v minulej sezóne, keď to už nezachránil celé, tak ostal pri kormidle. Norwich je v mojich očiach jeden z najväčších favoritov na priamy postup, má veľmi zaujímavé mužstvo s kvalitnými hráčmi, síce už bez Pukyho a aktuálne so zraneným Sargentom, ale to najmä stredové pole hráčov vie dávať góly, napríklad taký Jonathan Rowe dal gól alebo asistenciu v každom doterajšom priebehu zápasu a myslím si, že o ňom budeme takisto počuť. Je to mladý 20-ročný odchovanec s najlepšími rokmi pred sebou. Ideme do top 4. Birmingham aktuálne na 4. priečke. The Blues majú 11 bodov. Nové vedenie je maximálne spokojné. Vieme, že v úvodných zápasoch si užívali The Blues aj vzácnu návštevu. Bol tam Tom Brady,
bývalá hviezda NFL, ktorý získal myslím 7 krát Super Bowl. To nie je moja oblasť, ale toto som si o ňom stihol pozrieť. Má nejaký podiel v mužstve, ktoré už vedú americkí majitelia a je cítiť, že to momentum je aktuálne na strane klubu zo San Andreas. Rekonštrukcia štadióna, veľmi vhodné posily počas leta, finančné zázemie a už sa vytvoril taký obal humbuku okolo Birminghamu a ten sa na to môže zviesť. Vôbec by som sa nečudoval, ak by atakoval Birmingham top 6. Tá kvalita kádra zatiaľ na to úplne nie je, ale nie sú bez šance vôbec modrí. Tretí Leicester, ktorý vyhral úvodné 4 zápasy, cez víkend prehral doma s Halom. Leicester má stále mimoriadnu kvalitu s hráčmi ako Dewsbury Hall, Wardy na Vardy samozrejme na stoperskej pozícii, Fies. Šancu dostávajú aj mladí hráči ako Maudidi či McAteer. Uvidíme, ako to nakoniec celé v Leicestri vypáli. Manažer Enzo Maresca sa učil od Pepa Guardiolu, takže tam by mali byť nejaké taktické základy postavené. Ale či sa to bude celé v Championship ladiť k úspechu, tak to si počkáme. Ja mám taký cíťak, že Leicester v tejto sezóne nepostúpi, že nezaznamená ten prepotrebný rýchly návrat späť do Premier League. No ak by sme si v lete povedali, že na druhej priečke bude nováčik Portman Road, Ipswich Town, tak neviem, či by ste mi všetci verili, tí, ktorí sledujete aj nižšie anglické súťaže. Ipswich hrá fantastický futbal, má hráčov, ktorých možno nepoznáte, ale stoja za zmienku, napríklad taký Connor Chaplin, Freddy Ledapo, alebo stoper Fulfenden, to všetko sú veľmi kvalitní borci, ktorí dlhšie čakali na svoju šancu v tretej lige, dostali ju a Ipswich je zatiaľ postrachom tých veľkých favoritov. Ipswich by si možno zaslúžil podľa toho, čo predvádza, ak tomu bude pokračovať, by si zaslúžil hrať o playoff. No a ešte väčšie prekvapenie zatiaľ na čele, Preston North End. To je tým, ktorý hrá poctivý futbal, nehovorím to prvýkrát, ale takých mužstiev je veľmi veľa v Championship. Nemá žiadne veľké hviezdne mená v mužstve, má manažera Ryana Leva, ktorý takisto nie je nikomu známy, ale keď máte na stoperskej trojici to postavené, je to úspešné dlhé roky, je tam Story, je tam Lindsay, častokrát Mark Hughes alebo teraz Woodmouth sa striedajú, to je jednoznačne najpevnejšia stoperská trojica v lige, za nimi kvalitný brankár Freddy Woodman, vpredu sa vždy niekto nájde, kto dá gól. Proti Prestonu sa nehrá jednoducho. Vieme, ako odštartovali Lalie v lani, že z nejakých úvodných 8-9 zápasov mali až 7 remizových výsledkov, dokonca 0-0 väčšina z nich. Teraz sa vedia presadzovať vpredu, dokázali to napríklad na Stoke cez víkend a ja si myslím, že Preston síce neudrží také tempo, ale môže byť tiež takým si čiernym koňom. Zatiaľ to tak naozaj vyzerá. Poriadne som sa zadýchal, sme v nejakej 28. minúte tohto monologu. Ja sa asi pomaličky s vami rozlúčim, idem sa vydýchať. Verím, že sme sa celkom fajn ponorili, trošku aj do Premier League, hĺbšie do Championship. Dajte pokojne vedieť cez rôzne kanály, o čom chcete, aby sme sa na budúce bavili. Ja sa na vás budem tešiť, budú tu samozrejme už aj ďalší hostia, lebo o týždeň sa sám sem určite nechystám. Držte chlapcom zo Slovenska palce v súboji s Portugalskom, bude to naknap, mám taký pocit a pokojne by sme mohli nejaký ten bodík uchmatnúť. Ja všetkých pozdravujem aj chalanov, ktorí ma tu dnes nechali v štichu. Majte sa pekne, čavelo.